Investigatívec Michal Šimečka letel do Dubaja hľadať majetky ľudí spájaných so Smerom. 3 konkrétne adresy ale úmyselne vynechal. Prišiel som sem, aby som vám ukázal, v akom luxuse si žijú Ficovi oligarchovia. Dalo by sa povedať príslušníci tej jeho širšej príživníckej rodiny. Dvojaký meter progresívneho Slovenska platí vždy len na predstaviteľov Smeru. Michal Šimečka nám totiž vo svojom pekne postrihanom videjku zabudol ukázať, či v Dubaji skontroloval aj 3 byty Matovičovho nominanta v Typose. Tým je Erik Ňariaš, bývalý poslanec Igora Matoviča, ktorý ho tesne pred svojím mocenským koncom dosadil do vedenia tohto štátneho podniku. Dnes pán Ňariaš vlastní v Dubaji rovno 3 investičné byty. Sám verejne priznáva, že to bola jeho najhoršia investícia. Zverejnené informácie potvrdzujú, že ich kúpil za 1,3 milióna eur. Pozrel som sa na jeho dostupné majetkové priznania za roky 2019 a 2022. Priznáva v nich len príjem z verejných funkcií vo výške 39 240 eur. Ako hovorí klasik,